Menujem May a dneska som tu s Jayom. Čaute. OK, takže sme tu. Ty už tu ťažíš, spadni. Ja som ešte podkopal. Ježiš. Dúfam, že nás bude počuť. Áno, mal by nás počuť. Keď nebude tá... Také vedro vonku. Čo si Čech? Áno, som Čech. Si Čechia. Áno, som Čechia. Hello, my Čechia. Ja mám saplín. Poď. Chceš darček? Nie, tu. Ani nemám. Počkaj. Ovca. Zabił. Lagenka. Počkaj, poď za mnou. Ideme tu. Bežím. Mám ovcu. Mám jednu voľnú, steak, a ináč ma bol asi zapnutý. Ja idem tu. OK. Ja tu nebudem nič komentovať. Musíš. Čaute, že ja tu OK. Ja kde budem bývať? Ja tu sa zabudnem, kde som. Hej, okolo toho stromčeka. Ježiši. Taký ten? Hobbit som. A potom dolu do komentára môžete napísať, akú hru chcete, aby sme natočili. Keď píšte Mobile Legends. Lebo som mal 8 level a sa mi to vymazalo. Všetko si ti zostanú. OK, takže sme tu naspäť. No iba ja. Ježiš. Ja to si stopnem a dačo tu vykopem a sa ozvem, takže... OK, takže sme tu naspäť. Už tu je aj Jay. Puska, autobuska. A je noc, takže to si zase stopnem. Shit. A si poviem ťažiť a keď niečo nájdem, to sa ozvem, tá až teraz. OK, takže momentálne som skápal. Shit, musel som ja skápať. Čo mne skápal ten tu vedľa mňa? Jak sa voláš vedľa mňa? Gay. Ježiši. Presne, ešte jeden blok potrebujem. Idem sa kúknúť k Jayovi, že čo tam má za dom. Skoč. No. Má meč. No to buď ticho. Bo ty nie. A kde opačne kraftíš meče? OK, neviem, kto sa tu volá Adela, že či čo? Všetko, ja som zavodol, že točíme. Takže kebyže viete, kto sa volá. A kto sa volá? Ozvite. Nechaj toho koňa! Ja som chcel toho koňa hitnúť. Choď. Nechaj toho koňa, som povedal. Dačo máš nad domom. No toho koňa nechaj, že ne si žije, ja sa ho potom chcem ochočiť. A čo aj tak zabijem? Za to, že si mňa zabil. Ja zabijem zase teba. A zobem tvoje veci, ešte ich nedám. What? Au. Nechaj tam toho koníka naživu. Bo ja ho zabijem a chcem, budeme z neho kožiť meso. Je. Keby si toto hovoril. Ja To sa to ozvite. neviem. To sa ozvite.
Kto vie, že kto to povedal, to sa ozvíte. Čuj si toho ducha. Ja. Ten koň už nežije. Vieš o tom? Že už nežije. Neviem toho zabiť, či ja, alebo ty. Ale asi ty. Ja by som nebol taký. Chod si povedz si. Jo, tak. Len tak na zemi. Tak. Ďalší koník je. Jaký pekný koník. Jaký pekný koník. A nemusí go. Shit. Ja to asi stopnem a teraz užijem ťažiť a dúfam, že neskapem. Alebo nie, nejdem ťažiť. Nechce sa mi. Ideme do jaskyne. Alebo ideme ťažiť. Neviem, asi fakt pôjdeme ťažiť. Takže stop. Ok, takže naďalej som 6 železa a nič viac. A sa zničujú kramp. Takže teraz naspäť hore a ťažiť. Neviem, či ešte poviem ťažiť. Tu je jaskyňa. Tak čo neskáčeš? Jay? No. Si tu? Áno. To čo povedz? Haló? Ok. Kde mám dom? Tam je dom. Bežím. Vajco. Ten má depresie. Vajco. Vieš, keď si to potýkaš pomalej? Jej, sepička! Vajco, sepička! Kde je? Tu je ňa. Ja tu začo vykopem. Kadi, kde bude mať sepičky. Taká džúzna tam bude len. Tu. Ešte dom. Počo? Vieš, že natočíme? Čo? Nekomentujeme. Nekomentujem, a ty nekomentuješ. Komentuj. A chcem sa aj ty točiť. Nechce komentovať. No to ja nemôžem točiť, keďže ja mám svoje točenie, no to tak sa nezasadím. Ja čo vec komentujem. No tá. Víš, že to je natáčať. Už 8 minút. O chvíľu to asi ukončíme. Toto tu vykopám. Tam nahnám ovcu a koniec. Čo si majú takú zdrvičku? Tá veľmi